Vitajte vo videonávode pre nastavenie mobilného internetu na smartfóne Lenovo A6010. Zvoľte nastavenia, otvorte položku Ďalšie a vyberte možnosť Mobilné siete. Potvrďte názvy prístupových bodov a stlačte tlačidlo plus. Do poľa Meno teraz vpíšte ľubovoľný názov prístupového bodu, napríklad Telekom Internet. Do poľa Názov prístupového bodu vpíšte Internet. Potiahnite obrazovku smerom nahor, otvorte si položku Typ overenia a vyberte možnosť PAP. Do poľa Typ názvu prístupového bodu APN vpíšte Default. Ďalšie položky už nie je potrebné meniť a stačí už len stlačiť tlačidlo možností vľavo dole a uložiť nastavenia.